Vitajte, milí priatelia. Som rada, že sa opäť po týždni vidíme pri aktuálnom vydaní nášho spravodajského magazínu Týždeň. Aj dnes v ňom nájdete všetko zaujímavé a dôležité z diania v Pezinku. Mestské zastupiteľstvo na februárovom rokovaní dalo zelenú projektu komplexnej modernizácie verejného osvetlenia. Na tento investičný zámer plánuje mesto žiadať úver vo výške 9,5 milióna eur z environmentálneho fondu. Preto bolo potrebné, aby tento zámer, ako aj prijatie úveru, poslanci schválili. Tu je úver s 0,1% úrokom, takže tam není spolufinancovanie, tam je úrok. V meste Pezinok v celkovej predpokladnej výške 9,5 milióna a prijatie úveru do environmentálneho fondu vo výške 9,5 milióna eur na financovanie investície v zmysle podmienok špecifikácie podpory formou úveru pre obce a vyššie územné celky. V prípade, že mesto získa úver, bude môcť po dlhých rokoch pristúpiť ku komplexnej a dlho očakávanej rekonštrukcii verejného osvetlenia. Tá so sebou prinesie okrem modernizácie aj zníženie nákladov na elektrickú energiu. Odhadovaná úspora energií a údržbových nákladov bude predstavovať bez regulácií intenzity osvetlenia viac ako 172 000 eur z DPH ročne. K zámeru, ako aj jeho financovaniu sa vyjadrili taktiež poslanci. Prvá vec je, že naozaj našou v úvodzovkách najväčšou verejnou budovou z hľadiska výdavkov na energie je práve verejné osvetlenie, takže určite riešenie celomestské rekonštrukcie verejného osvetlenia je žiaduca investícia. Environmentálny fond a prijatie úveru je to záležitosť, môžeme a nemusíme dostať, to si treba uvedomiť. Tretia vec, ktorú tam zdôraznil aj pán hlavný kontrolór, je, že úver z environmentálneho fondu pri danom úroku nie je započítavaná do zadlženosti mesta, ale treba si uvedomiť, a to bola jedna z mojich pripomienok, verím, že sa nám podarí získať tento úver, dlhovú službu budeme mať. Ja k tej celkovej sume úveru, to je rámcový úver 9,5 milióna eur. Bude rozdelený na dve časti. Prvá žiadosť o finančný príspevok bude v necelých 3 miliónoch, to ostatné bude druhá časť. Musíme to žiadať ako úverový rámec, pretože tá prvá časť nám bude generovať úsporu, ktorú potom, keď sme dávali dve samostatné žiadosti, nevieme nejakým spôsobom vydokladovať, čiže žiadame úverový rámec, kde najskôr pôjdeme ale o 3 milióny a potom, keď budeme mať následne spracovanú v druhej etape projektovú dokumentáciu a povolovacie konanie bude ukončené, tak budeme žiadať o ďalší úver, takže tam, a či už bude nám dané finančné prostriedky, ale nie, naozaj uvidíme, ako bude vyhodnotené. To bolo veľmi dôležité, tak ako odznelo na komisii, my vlastne máme úverový rámec. To znamená, treba o to požiadať ako o celok a tie úroky platíme len z toho čerpania, že to je dôležité, že tá prvá etapa je 2,7 milióna. Takže nie z celých 9,5 milióna. Tak, ako budeme čerpať, tak budeme mať tú dlhovú povinnosť. Ja si nesmierne vážim tento krok, lebo je to naozaj jedna z najväčších investícií, ktorý Pezinok zažil za posledných x rokov. Nepamätám sa teda takú veľkú čiastku, 9,5 milióna eur. Väčšine z nás sa pánenky pretáčajú. Ja by som len si dovolil pripomenúť jednu vec. Pred 5 rokmi bol na stole rovnaký projekt tu pre mesto Pezinok s rozpočtom niekde okolo, opravte ma kolegovia, 5-6 miliónov eur. To lepšie znie 5-6, hovoríme 5-6. 5-6 miliónov eur. My sme ho neschválili, lebo niektorí poslanci tu vtedy vehementne definovali nevhodnosť toho projektu. My sme strátili 5 rokov, nepredstaviteľné množstva megawatt hodín sme vyhodili do vzduchu. Svietime tými istými žiarovkami ako v roku 1900, neviem koľko, keď sa Napoleon z Moskvy vracal. Plýtvame verejnými zdrojmi a sme na 9,5 milióna. Takže ja by som to len chcel pripomenúť, že keby sme boli trošku ješitnejší, tak sme dávno mohli mať už moderné osvetlenie pred 5 rokmi. Realizáciu investície rekonštrukcia verejného osvetlenia, ako aj prijatie úveru od environmentálneho fondu vo výške 9,5 milióna eur poslanci schválili. 18 bolo za. Zároveň zobrali na vedomie aj stanovisko hlavného kontrolóra mesta Pezinok k dodržiavaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania, ktoré je podkladom pri schvaľovaní úverového rámca a tiež úveru od environmentálneho fondu.
V pondelok 12. februára bol pred budovou Mestského úradu v Pezinku nainštalovaný nový dotykový informačný panel Infokiosk. Mesto tak ponúka občanom komunikačný nástroj, ktorý zohráva dôležitú úlohu v koncepte Smart City pri poskytovaní informácií. Využíva dotykovú formu ovládania podobne ako pri smartfónoch alebo tabletoch. Infokiosk bude prioritne slúžiť ako úradná tabuľa. Nájdete tu predovšetkým úradné oznamy, rozhodnutia a informácie, ale aj zoznam aktuálnych podujatí, kontakty, aktuality či mapy a dopravné spoje. Full HD obrazovka postupne nahradí súčasné citylighty pred úradom, ktoré momentálne slúžia ako úradná tabuľa s papierovými dokumentami. Kiosk je v súčasnosti v skúšobnej prevádzke. 2 doterajšie citylighty slúžiace ako úradná tabuľa budú odstránené do konca mesiaca. Obstarávacia cena infokiosku bola cez 28 200 eur z DPH. Prevádzka počas prvého roka bude stať 1152 eur z DPH a zahŕňa aj servisnú službu. Nasledujúce roky sa bude o fungovanie infokiosku starať referát informačných technológií Mestského úradu Pezinok. V pondelok 12. februára rokovalo v našom meste Združenie miest a obcí Malokarpatského regiónu. Jednou z hlavných tém stretnutia bol stav pripravenosti projektov, ich realizácia a podmienky ich financovania prostredníctvom integrovanej územnej stratégie Bratislavského samosprávneho kraja. Riaditeľka odboru stratégie územného rozvoja a riadenia projektov BSK Barbora Lukáčová taktiež informovala o plánovanej revízii programu Slovensko, hlavného programového dokumentu pre spravovanie prostriedkov z fondov Európskej únie na roky 2021 až 2027. Prítomní zástupcovia samospráv na stretnutí odprezentovali aj stav projektov, ktoré boli zaradené do projektového zásobníka. Bavili sme sa o pripravenosti projektov ku energetickej efektívnosti, ku projektom obnoviteľných zdrojov, ale aj škôl, sociálnych zariadení, zdravotníctva, cyklotras či prestupných terminálov, čiže všetko to, čo spadá do kompetencie miest a obcí a prirodzene to, čo aj územie Malokarpatska trápi. V okrese Malokarpatska rezonuje téma určite doprava so životným prostredím a potom nedostupnosť zdravotnej a sociálnej starostlivosti. A tam sa aj musíme orientovať a tak sú usmerňovaní aj naši žiadatelia v podobe miest a obcí. A téma, ktorá rezonuje na celom území, je určite otázka klímy a životného prostredia. V minulosti bola administratívna náročnosť na vypracovanie projektov oveľa vyššia, ako je tomu teraz. Práve Bratislavský samosprávny kraj celý proces zjednodušil a podal mestám a obciam pomocnú ruku. Ja verím, že sme veľa z tej administratívnej záťaže odstránili, pretože jednak nevyžadujeme toľko príloh, samotný formulár je jednoduchší a v prvom rade na Bratislavskom kraji je zriadený technický sekretariát, ktorý mestám a obcám pomáha napísať samotnú žiadosť. My dneska nesúťažíme o to, aká je žiadosť pekne napísaná, ako to bolo v predchádzajúcich obdobiach, ale pomáhame tomu, ktorý naozaj potrebuje zdroje na konkrétne opatrenie, čiže na kanál, na odpady, na školstvo, na sociálne veci, aby tie peniaze dostal a teda aj tú žiadosť spolu s ním samozrejme spracujeme. Mesto Pezinok má v súčasnosti v zásobníku integrovanej územnej stratégie BSK v rôznom stave rozpracovanosti celkovo 11 projektov. Pezinok má pripravené projekty vo všetkých oblastiach, či už ide o školstvo, sociálne veci, zdravotníctvo, cyklodoprava, mobilita, životné prostredie. Snažíme sa v každej oblasti získať možno čo najviac alternatív, ako vyriešiť súčasnú situáciu v Pezinku. Toto je jediná možnosť, akým spôsobom urobiť obnovu Pezinka, lebo rozpočet, ktorý bol schválený minulý týždeň, je veľmi napätý a v mnohých oblastiach by nám nedovoloval, aby sme dokázali realizovať a rekonštruovať. Naopak, plán obnovy a všetky ostatné externé zdroje nám umožňujú, ak to dobre spravíme, naše mesto opäť oživiť. Združenie miest a obcí Malokarpatského regiónu je platforma, v rámci ktorej sa spojili primátori a starostovia tohto regiónu. Spoločné stretnutia budú pokračovať aj v tomto roku. V Pezinku bude najbližšie združenie rokovať 16. apríla. V minulom roku fungovali v našom meste raz mesačne celomestské upratovania. Po zimnej prestávke ponúka mesto Pezinok s partnermi túto službu obyvateľom opäť. Prvé tohtoročné celomestské upratovanie sa bude konať už v sobotu 24. februára. A odozdať sa môže objemný odpad, drevný odpad, bioodpad, elektrosklokový, pneumatiky.
Technicko-skladový areál na Fajgalskej ceste bude v tento deň otvorený od 8. do 15. hodiny. Bezplatne tu môžu zlikvidovať veľkorozmerný odpad iba obyvatelia Pezínka, fyzické osoby. Je to určené pre Pezínčanov, takže treba mať so sebou občiansky preukaz. V prípade, že budete chcieť zlikvidovať nebezpečný alebo stavebný odpad, môžete tak urobiť. Miesto, na ktoré je potrebné tento typ odpadu doviesť, je nasledujúce. Aj v tomto čase sa tento odpad dá odovzdať v Marius Pedersene na Viničianskej. Nebezpečný odpad je bez poplatku a drobný stavebný odpad je s poplatkom. Celomestské upratovanie sa v režime raz za mesiac v sobotu budú konať v prvom polroku v nasledujúcich termínoch. Najbližšie v sobotu 24. februára a potom 23. marca, 20. apríla, 18. mája a 22. júna. Aktuálny ročník ankety Športovec mesta Pezinok za rok 2023 je vo svojej ďalšej fáze. Od 15. februára do polnoci 25. februára môže široká verejnosť v internetovom hlasovaní vyberať najobľúbenejších športovcov. Svoj hlas môžete odovzdať v kategóriách najlepší športovec juniori, najlepší športovec dospelý, najlepší športový kolektív juniori a najlepší športový kolektív dospelý. V každej kategórii si o nominovaných športovcoch môžete prečítať informácie, na základe akých úspechov boli do ankety vybraní. Hlasovať môžete kliknutím na link, ktorý nájdete na webe mesta Pezinok ako aj sociálnych sieťach alebo naskenovaním QR kódu. Víťazi ankety budú vyhlásení a ocenení v útorok 12. marca na slávnostnom galavečere v Dome kultúry Pezinok. V Dome kultúry Pezinok si aktuálne môžete pozrieť výstavu s názvom Odievanie v premenách času, vďaka ktorej sa dozviete, ako sa vyvíjalo odievanie a účesy v rôznych historických obdobiach. V podstate obsahuje taký ten hlavný prierez tých najznámejších historických období, akými boli renesancia. Máme tu napríklad šaty podľa Anny Rakúskej a Henricha VIII. Ďalej je tu barokové obdobie, rokokové obdobie, potom obdobie medzi rokom 1840 a 1890, čo bol vlastne taký mix štýlov, a potom sa tu nachádzajú šaty z obdobia secesie. Je to zase niečo také nové, iné, zaujímavé podľa mňa. Milovníci módy alebo milovníci historici určite prídu na svoje a môžu si pozrieť, môžu sa niečo nové dozvedieť, niečo nové si prečítať, pretože veď pramení to z našej minulosti všetko. Autorkou dobových kostýmov je Liliana Singhoferová. Dobové účesy vytvoril umelecký masker a kaderník Tomáš Granec. Ma fascinuje s akou precíznosťou a zmyslom pre detail. Už v tých dobách boli takéto účesy vytvárané. Vlastne v dobách, kedy nebola elektrina, neboli také možnosti a prostriedky, ako sú dnes. Takže toto naozaj obdivujem, že to kaderníctvo už vtedy bolo na takej vysokej úrovni, ale to je isté, čo sa týka aj toho odevného smeru, že vlastne to bolo tak vyspelo už vtedy, že tí majstri krajčíri dokázali až také v podstate umelecké diela. Tak toto je pre mňa stále vlastne také fascinujúce a motivujúce. Výstavu Odievanie v premenách času si môžete pozrieť v minigalérii Domu kultúry Pezinok do 29. februára. Prelúdium k Te Deum od Marka Antonia Charpentiera otvorilo v nedeľu 10. februára v kláštornom kostole už 23. ročník benefičného koncertu Cesty k sebe. Organizátorom bol už tradične pezínsky chrámový zbor Ad una corda, ktorý sa snaží koncertami poukázať aj na problémy duševného zdravia u detí. Ja som veľmi rád, že aj ľudia si zvykli chodiť na tieto koncerty, čo je pre nás veľká výzva, aby sme im ponúkali nové a nové diela, zaujímavejšie, aj keď to ide na hranicu našich možností, ale so skvelým orchestrom a prácou spevákov sa nám to, myslím si, že darí a som preto rád, že ľudia chodia a aspoň takto vieme pomôcť deťom s psychickými poruchami. Už niekoľko rokov vystupuje na koncertoch Cesty k sebe spoločne s pezínskou Ad una cordou aj kapela Istropolitana. Bolo tomu tak aj tentokrát. V spoločnej hudobnej kompozícii odzneli diela od Černohorského, ale aj dvoch velikánov, Vivaldiho a Bacha.
Samozrejme, že nás to veľmi teší. V spolupráci s Unacorda už robíme, samozrejme nie 23. ročník, ale už pár ročkov tomu bude. Veľmi sa tu cítime dobre s týmito mladými ľuďmi, samozrejme nielen mladými, ale poväčšine mladými, ktorí majú obrovský záujem o hudbu. A samozrejme nás veľmi teší aj, že to môže pomôcť tým deťom. Spoločne s hudobným telesom kapely Istropolitana a pezínskym zborom Ad Unacorda sa predstavili aj viacerí solisti. Sopránistky Helga Varga Bach a Hilda Guláš, mezosoprán Jarmila Vantuchová, tenorista Matúš Šimko a bas Tomáš Šelc. Koncert Cesty k sebe má okrem umeleckého aj charitatívny rozmer. Výťažok z neho je venovaný klinike detskej psychiatrie v Národnom ústave detských chorôb v Bratislave. Celková benefícia za predchádzajúce ročníky je suma takmer 51 700 eur. V nedeľu sa v Pezinku k tomu pridalo ďalších 1400 eur. Pred tými 23 rokmi bol kladený väčší akcent na deti s telesným postihnutím a trošku sa ako keby sa zanedbávala tá stránka psychického zdravia, kedy ľudia, a najmä teda deti, trpia, nie je to vidieť a tie bolesti si nesú vnútri, tak sme chceli takýmto spôsobom na to poukázať a vidíme, že čím ďalej, tým je to vážnejšia téma. Myšlienku pomoci deťom s duševnými chorobami podporili Pezinčania aj tentokrát. Ad Unacorda opäť urobila dobrú vec a zároveň ponúkla všetkým zúčastneným krásny umelecký hudobný zážitok, ktorý bol odmenený dlhým záverečným potleskom. Vilo sa dral divočinou, močiarom aj púšťou, až napokon prišiel k jednej veľkej záhrade. Na kraji tej záhrady sedel na lavičke človek. Privítal Vila vrúcným slovom a začal mu dávať dobré rady, ktoré Vilo veľmi potreboval. Počuli ste úryvok z novej knihy o Škriatkovi Vilovi, ktorej autorom je Pezínčan a hudobník Richard Cíferský. Tak ja som držal tento námed už dlhšie v hlave a konečne som sa odhodlal ho ako keby zverejniť. A je to v podstate 11 príbehov Škriatka Vila, ktorý hľadá zlato na konci dúhy. On prežíva rôzne príbehy a každý ten príbeh má aj hudobnú vizualizáciu. Ja to tak nazývam. To znamená, že v princípe čitateľ by mal urobiť to, že si prečíta ten príbeh a potom by si mal pustiť tú hudbu a tá hudba by mala vyvolať nejakú emóciu, možno práve z toho daného príbehu. Takže to bola základná myšlienka a to sa podarilo nejak zrealizovať a som rád, že to konečne je vonku. Príbehy Škriatka Vila sa striedali na pódiu s pesničkami z CD-čka, ktoré je súčasťou novej knižky. Je to skôr taká kompozičná hudba. Ja sa teda tam ako nehrám na nejakého jazzového benžistu, stále som bluegrassový benžista, ale tým, že so mnou hrali výborní muzikanti, tak je to také skôr ako zamerané práve na tú emóciu, že není to o tom, čisto o tom bluegrasse, je tam asi jedna alebo dve skladby také bluegrassovejšie, ale v princípe sú to také kompozície a dokonca sa mi podarilo získať dve skladby od Henricha Nováka, ktorý tam napísal dve skladby a na základe tých som napísal príbeh, takže to bolo trošku opačne. Nová knižka Dobrodružstva Škriatka Vila bola do života uvedená trochu netradične. Prišiel osobne aj Škriatok Vilo, ktorý ju pokrstil čerešňovým kompótom. Kompót, ktorý hral v tomto celom veľkú úlohu, pretože pri jeho písaní sa ho spotrebovalo strašne veľa, takže sme sa rozhodli, že to skúsime pokrstiť týmto spôsobom. Pre istotu ochutnám, či nie je pokazený.
Leď za šťastím na koniec svojej túhy. Športová hala na Komenskej ulici v Pezinku sa v stredu 7. februára premenila na jedno veľké športovisko. Po prvýkrát sa v našom meste konali školské maratónske hry, ktoré podporilo aj mesto Pezinok. Toto športovanie má veľký význam. My si od začiatku založenia Bratislavského maratónu uvedomujeme, že práve pritiahnuť deti športu je to najdôležitejšie a preto už od prvých ročníkov im dávame priestor a venujeme sa práve týmto školám a deťom na školách a mládeži hlavne. Vlastne už z toho názvu školské maratónske hry vyplýva, že to sú hry, preto sme tam dali viacero športov. Je tam hokejová brána, hádzaná, sú tam skoky do diaľky, čiže atletika, basketbal, ako môžete vidieť. V súčasnosti to pozostáva zo 7 kvalifikačných kôl naprieč celým bratislavským krajom. Školské maratónske hry odštartovali prvým kolom v januári v Bratislave Petržalke, pokračovali v Malackách, vo februári sa konalo tretie kolo opäť v Bratislave, tentokrát v Rači. Naše mesto hostilo 4. kolo. Prihlásených bolo 30 tímov z Pezínskeho aj Seneckého okresu. Celkovo tu v tento deň športovalo 150 detí. Mne sa páči, že tu je dosť hry s loptou. Je to super. A najviac sa mi páči tie kruhy, čo sú tam. Mne sa páči tiež dobre, lebo ja rád športujem, rád hážem, som rýchly, takže pre mňa je to dobrý deň. Športujeme a je to zábava. Mne sa páči, že tu sú také dobré úlohy, takže že napríklad sú to akože niektoré aj ťažšie, ale niektoré sú ľahké. Už som si všetko vyskúšala. A čo ti išlo najlepšie? Asi skoky. Zašportujeme si, nebudeme doma sa nudiť ani v škole, tak je toto dobré byť. Sú to aj prekažkové dráhy. Za to som veľmi rada, že už nemusím byť v škole a som rada, že môžeme aj inak športovať, ako väčšinou športujeme. Najnáročnejšia je asi ten hod do tej bránky s číslami a asi najľahšia basketbalový kôš. Mne sa páči basketbal, preto lebo môžeme do toho hádzať lopty a hádzať mi dobre ide. No mne sa páči, že sú to celkom dobré atrakcie. Môžeme hádzať toho koša, to je tiež ľahké, alebo tie kruhy olympijské. Dobre, že aspoň nemusím ísť do školy. Maratónske hry budú pokračovať ešte ďalšími 3 kolami v Bratislave. Finále je naplánované na stredu 3. apríla v športovej hale Elán v Bratislave. Postup je veľmi jednoduchý, pôjdu prvé 3 družstvá, plus my sme si ešte nehali nejaké otvorené miesta do finále, kedy budeme udeľovať divoké karty a ďalšie školy, prípadne podľa výsledkov pozveme a dopozveme ďalšie. Čiže ešte šanca tu je stále na postup. Jasný postup do veľkého finále v Bratislave majú víťazi 4. kola školských maratónskych hier v Pezinku, ktorými sa stali tým základnej školy Rovinka, družstvo zo základnej školy Chorvátsky grob a víťaznú trojku uzatvoril tým zo základnej školy Vajanského Modra. Sledujte televíziu Pezinok aj na našej internetovej stránke tvpezinok.sk, kde sú denne aktualizované informácie z nášho mesta. Už teraz pracujeme na nových reportážach, ktoré uvidíte v magazíne opäť o týždeň, ako aj na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live. Majte sa krásne, dovidenia. Čo to je? Papier? Plás, no výborne, páradička. To si ani nepozeral, to si dal úplne spoza chrbta, super. Jednu mám! Už mám 3 zelené. No super, poď. Kartíš bez problémov. Tak? Nemusíš si všímať, či tu želí. Horenožka. No, pomaličku, tady choď, tady choď. Tady to tak. No, horenožka, pomaličku si sa... No vidíš to.
No, perfektné. A pozor, jedna šiška sa ti tam potúla. Okola. Prekroč. A teraz skús pribia? Spadla, nevadí, to už tam sa neráta. Poriadne zdvihnuli. Super, super. Musíš? No! Super je to. Skús mi povedať, ale neviem, či to budeš vieš, aby si... Plastkou, papier alebo skov? Áno, dobre, šikulka. Môj chlapček ani nevedel, ako trafil to zelené. Ani nepozeral. Nechcem v živote proste. Wow, no tieto papieriky si môžete nechať a tieto zelené listočky mi môžete hodiť sem. Super, ďakujem. Páči sa. A ešte môžete sa ísť aj sem vedľa pozrieť. olivový. Kde si postačte, oddychnite si opučajku.